Ja som myslel, že sa mi asi sníva. To dieťa skončilo na horšom ako 100 mieste. Som už vtedy povedal, že to teda dosť riskuješ, lebo 10 dní pred prijímačkami je naozaj veľmi neskoro. EduTalk s Petrom Belanom. Praktické rady pre domáce a školské učenie. Vítam vás na našom novom videoblogu, ktorý sme nazvali Praktické rady pre domáce a školské učenie. Odozdávame vám tie najcennejšie informácie, ktoré sme počas našej odbornej praxe zozbierali, množstvo príbehov, ktoré sme sa dozvedeli od rodičov, učiteľov a určite tam bude aj množstvo riešení, ako tieto problémy riešiť. Dnešná prvá časť má názov Nenechajte sa oklamať známkami. Dali sme ju ako prvú, pretože je to jeden z najväčších problémov, ktorý rodičia majú a ani ho nevnímajú. Za všetky príbehy by som povedal jeden príbeh môjho kamaráta, nešťastníka, ktorý toto absolútne podcenil a pred prijímačkami, myslím, že to bolo tak asi 10 dní, pred prijímačkami na 8-ročné gymnázium ma oslovil, že či by sme s manželkou nemohli doučovať jeho syna z matematiky a slovenčiny. A ono sa ukázalo, že vlastne sú úplne stratení v tej situácii, lebo on mi povedal, že to dieťa sa určite dostane, veď má samé jednotky. Že ale tak, aby si ešte niečo docvičilo. Keď manželka mala s tým prvú hodinu, povedala, že to dieťa nemá šancu. Už sa nemá šancu doučiť, pretože tak veľa tých informácií, vedomostí neovláda. A tak to naozaj dopadlo, že napriek nejakému tomu doučovaniu sa nedostal na to 8-ročné gymnázium a ja som mu to vyčítal, tomu môjmu kamarátovi, Marian, strašne neskoro ste sa zobudili. To sa nedá, nespoliehajte sa na známky. No a ku podivu o 2 roky neskôr, keď jeho ďalší syn išiel na 8-ročné gymnázium, teda sa uchádzal oň, tak urobili veľmi podobnú chybu. Už to nebolo 10 dní pred prijímačkami, ale bolo to asi 3 týždne pred prijímačkami. A znova tá istá pesnička. Vchodí na dobrú základnú školu, má samé jednotky, výborne sa učí, všetko vie. On sa určite dostane. Ja pozerám, že asi sa mi sníva. Marian, znova ste urobili to isté. A aj to dopadlo úplne rovnako. Dokonca tento druhý syn dopadol ešte horšie. Skončil na horšom než 100 mieste. Takže toto je pre nás také veľmi, veľmi silné memento a pamätný príbeh, ako tie známky klamú. Napriek tým samým jednotkám to dieťa nebolo pripravené na tie prijímacie skúšky. Ako takýto problém riešiť? No, základom je, aby rodič naozaj poznal vedomosti svojho dieťaťa, aby mal spoľahlivé informácie o nich, aby sa nespoliehal na známky. No a ako sa to dá zabezpečiť? Tak my sme napríklad za týmto účelom vytvorili špeciálnu diagnostiku vedomostí, ktoré zmonitorujú všetky medzery, ktoré dieťa má za predošlé ročníky. Na základe tejto diagnostiky sa potom vygeneruje, my to voláme, že personalizovaný učebný plán. A to sú vlastne témy, ktoré dieťa neovláda, alebo ich ovláda len čiastočne a má sa ich doučiť. No a vlastne v rámci Smartbooks my potom rovno tú možnosť toho doučovania dávame. Čiže voľa, kedy sme chceli po dieťati, aby si zopakovalo všetky témy z predošlých ročníkov. Dnes je to už oveľa efektívnejšie. Dneska si urobí túto diagnostiku a doučí sa práve to, čo nevie. Takže všetkým vám odporúčam, diagnostiku máme zdarma na našom portáli. Stačí si vytvoriť konto a vyskúšať to dieťa, zistiť, kde sú jeho medzery a až podľa toho zvažovať, akým spôsobom ho budete pripravať na prijímacie skúšky. Aby som vám trošku priblížil tú našu bezplatnú diagnostiku, tak skúsim vám ju popísať, ako to funguje. My ju tam máme vlastne v 3 predmetoch. Matematike, angličtine a slovenskom jazyku. A je vlastne rozdelená po ročníkoch. Slovenčina má každý ročník zvlášť. Matematika má tie ročníky súhrnne. To znamená, že ak mám mesiac september alebo október a ešte len školský rok začína, tak mi stačí si spustiť diagnostiku za predošlé ročníky. Ak už mám november alebo ďalší mesiac, tak si pustím diagnostiku aj za ten aktuálny ročník. Zobrazia sa tam aj témy, ktoré ešte dieťa nepreberalo, ale vy si to uvedomujete, takže z toho nie je žiadna tragédia. Tá diagnostika vytvorí personalizované kurikulum, čiže budete mať zoznam tém od prvého ročníka po posledný, ktoré to dieťa neovláda a tieto témy by si dieťa malo dopreberať, doučiť sa ich. A v Smartbooks na to máme špeciálne smart učenie, čiže to je naozaj optimálna cesta, ako sa to doučiť. Voľa, kedy sme po deťoch chceli, aby si zopakovali všetko učivo z predošlých ročníkov, ale bolo to náročné, časovo náročné. Teraz majú obrovský luxus v tom, že vyberú si len to, čo potrebujú. Len to, čo im systém identifikuje. Dnešná téma teda bola o tom, ako sa náš kamarát popálil v dôvere v známky.
a rád by som vedel, či ste vy niečo podobné zažili alebo poznáte nejaký podobný príbeh. Napíšte nám do komentárov. Ďakujem.